Turn to the right, please. Turn to the right, please. Turn to the right, front pose. Okay. We will go double bicep. Or any front pose. If you're from Bermuda class, you can do any front pose. Okay. Lat spread, please. Široký chrbtový. Also, Bermuda category can do every pose. Okay, great. Side chest. Okay, we go to the back. Back double bicep, please. Lat spread. Široký chrbtový sval, páni. Toto je to najlepšie, čo sme tu dneska mali z mužskej kategórii. Zatleskame im, to je ono. Perfektne, páni. Dáme si triceps z boku. Prípadne pre Bermudu akákoľvek póza z boku. Perfektné ups and thighs. Stehná, brucho, páni. Perfektne, most muscular. Páni, poďme na to. OK, perfektne, páni. Veľká gratulácia. Ostatní páni, vy ste tiež víťazi. Ale dneska to vyhral tento pán. Celkovo. Poďte k nemu, dáte spoločné fotky, všetci víťazi na stage. Zapozujte si. Dajte victory pose, všetci rovnaká póza. Ja by som poprosil aj všetkých porodcov postaviť sa k víťazom. Zapozujeme si na pár fotiek. Bez vás by to dneska nebolo možné. Every judge, please come. Ja by som chcel veľmi poďakovať za ich dnešnú prácu. Nebolo to jednoduché rozhodovanie. Porodcovia zo Slovenska, Česka, z Rakúska. Every judge from every country. Thank you very much. Thank you very much, guys. Ďakujem za vašu prácu. Veľmi si to vážim. Môžete zagratulovať víťazovi, zapózovať si, urobíme si skupinovú fotku. Víťaz! Děkuju Filipovi, poprosím ještě Filipovi, potleskejte. Předvedl obrovský výkon. Děkuji. A ja chcem poďakovať všetkým, ktorí mi s týmto podujatím pomáhali. Ďakujeme pekne každému jednému, mojej sestre, mojej žene, všetkým mojim